Vítame vás v lesoparku Hlboké, jedinečnom lesnom parku nedaleko Bojníc, kde si oddychnete, zašportujete a zažijete prírodu z úplne inej perspektívy. Lesopark sa nachádza len pár minút od centra, no ako náhle vstúpite medzi stromy, pocítite pokoj, ticho a čerstvý lesný vzduch. Vstup je bezplatný, bezbariérový a otvorený celoročne pre všetkých. Deti potešia veľké drevené ihriská z agátového dreva. Dospelí si môžu zacvičiť v prírodnej telocvični medzi storočnými bukmi. Obľúbené sú aj lanové lávky, mostíky či vyhliadky rozmiestnené po celom areáli. Pre milovníkov pohybu sú pripravené lesné a cyklistické trasy rôznej náročnosti. Zaujímavosťou je aj drevený dvojdom v korunách stromov. Netradičné ubytovanie pre rodiny, ktoré túžia zažiť les naozaj zblízka. Lesopark zdobia aj 3 mokrade, malé vodné plochy, ktoré zadržiavajú vodu, zlepšujú klímu a vytvárajú priestor pre život rôznych živočíchov. Pre školy a deti je to skvelá príležitosť poznať prírodu naozaj zblízka. V oddychových zónach si môžete rozložiť piknik, opieť si niečo na ohni alebo si len posedieť v tieni stromov. Park sa stále rozvíja, pribúdajú nové prvky a tak pri každej návšteve objavíte niečo nové. Či už hľadáte zábavu, relax alebo tichý únik do prírody, Lesopark Hlboké vás víta s otvorenou náručou.